Keďže majstrovstvá sveta v hokeji sa teda pomaly ale isto blížia, poďme sa naladiť tipmi na hokej. Takže zdraví ťa Ronsek pri ďalšom videjku. Stav si s Ronskom teda pri prvej sérii Stav si s Ronskom, čo sa týka nejakej slovenskej hokejovej extraligy a taktiež aj českej. Čiže dosť ste ma presvedčovali v komentároch. No a teda prichádzam aj do sériou Stav si s Ronskom v sérii Tipos Extraliga. Čiže posaďte sa a užívajte si tieto tipy, triky z Afriky. No a predtým ako sa vrhneme do tejto série, tak poviem to klasické nudné klišé. Ak si chceš so mnou sadiť, tak hlavne na vlastné riziko, na vlastnú zodpovednosť, nejde o žiadnu spoluprácu, čiže hlavne for fun. No a ak sa pýtate na profit tejto sérii Stav si s Ronskom, tak sme v profite 18 €. No a ak ste náhodou sledovali minulú epizódku Stav si s Ronskom, tak mám ešte dva tikety nevyhodnotené, čiže uvidíme, koľko budeme v profite. Boli to tikety za 5 €, čiže môžeme byť v profite, ak to teda nevyjde 13 €, ak to teda vyjde, tak môžeme byť kľudne aj na 30 € v pluse. Predtým ako sa vrhneme do analýzy štvrťfinálových zápasov Českej hokejovej ligy a Slovenskej hokejovej ligy, si môžeme zhodnotiť alebo teda priblížiť jeden môj tiketík, ktorý som podal za nejaké koľko to bolo, 2,50, no a teda môžeme vyhrať až 17 €. Keďže toto videjko troška neskôr točím ako som chcel, no a teda už jeden zápas mi teda vyšiel, stále môžeš použiť tipy z tohto tiketu na svoj tiket. Ako říkam, jeden zápas mi už teda vyšiel a to nemecký tým Bremenhaven postúpil cez nemecký tým Nürnberg. V kurze 1,42 mi to vyšlo, ale môžeš využiť ďalšie tipy z tohto tiketu. Napríklad taká tutovka, že Pardubice postupí cez Kometa Brno 1,18 kurz, Slovan Bratislava, že postupí cez Liptovský Mikuláš, tutovka 1,16, Nitra postupí cez Michalovce, kurz 1,10, no a to, že český tým Činec postupí cez Hradec Králové, kurz 1,72. Ďalší tip a to, že Plzeň postupí cez Sparta Praha, kurz 1,87. V tomto tikete som teda dal nejaké tie tutovky a nejaké tie proste väčšie kurzy, proste taká kombinácia z 2,50, teda môžeme vyhrať 17 €. Taktiež sa môžeš inšpirovať týmto tiketom a to, že Pardubice vyhrajú Českú ligu, je tam kurz 1,95 a Nitra, že vyhrá našu Slovenskú ligu, kurz 2,75. Z 2 € môžeme vyhrať 15 €. Uvidíme, ako to dopadne. Pardubice majú vynikajúci tým, každý rok majú ambíciu získať proste tú trofej Českej ligy a vždy v tom finále ich niekto zabrzdí, čiže uvidíme, či to teda vyjde a Pardubice prelomia tie ľady, smoly. Ja som to teda využil, je to krásny kurz 1,95, čiže uvidíme, či to vyjde. Na druhej strane dal som teda, že našu ligu vyhrá Nitra, je tam kurz 2,75, čiže uvidíme, to je teda taký riskantnejší typ. Taktiež našu ligu môže vyhrať napríklad Košice alebo Slovan Bratislava, to sú proste taktiež taký okruh favoritov. No a ja som dal, že Nitra vyhrá ligu. Mne sa ich hokej páči a snad to teda vyhrajú. Majú dobrý tým zložený aj z tých skúsených hráčov, aj z tých zámorských hráčov, ale aj z tých mladých hráčov, ako je napríklad Chrenko alebo Molnár. Dosť bolo reči, už idete sa hrať, nech počítáme, chceme to mať. Poďme sa pozrieť na analýzu štvrťfinálových zápasov Českej ligy. Na záver bude tá čerešnička na torte Slovenská liga. V štvrťfinále Českej ligy odštartoval zápas Pardubice Kometa Brno. V dobe točenia tohto videjka Pardubice vyhrávajú série 1-0. V drese Pardubic môže napríklad sledovať dvojicu slovenských hokejistov, ktorí boli aj na olympijských hrách, a to Kelemen, Miloš Kelemen a obranca Peťo Čerešňák. No a v drese Komety Brno môžeme sledovať taktiež aj dvojicu Slovákov, ktorí môžu actually bojovať aj o majstrovstvá sveta v máji v hokeji, a to je Kolár, ktorý má actually výbornú formu, 30 bodov v 50 zápasoch, wow, Kolár sa rozbehol, čiže kľudne Andrej Kolár môže byť na majstrovstvách sveta v hokeji. Naposledy hral za slovenskú reprezentáciu na majstrovstvách sveta v hokeji 2022. V Komete Brno pôsobí aj slovenský útočník Kristian Pospíšil, ktorý má už 41 bodov na konte za 50 zápasov a jeho by som kľudne rád videl aj na majstrovstvách sveta v hokeji. Druhý štvrťfinálový zápas Českej ligy je medzi Hradec Králové
a Činec. Činec zatiaľ vyhráva v dobe točenia tohto videjka v sérii 1-0. V drese Hradcu Králové môžeme napríklad sledovať takého hráča ako je Škorvanek, ktorý bol aj na olympijských hrách. V Čínci máme dosť veľa slovenských hráčov, napríklad Daňo, Marinčín, Hudáček a Koch. Tretí štvrťfinálový zápas je medzi Plzňou a Spartou Prahou. V dobe točenia tohto videjka je v sérii 1-1. V drese Plzni môžeme sledovať slovenského hokejistu, a to Holešinského a ďalší. Štvrtý štvrťfinálový zápas Českej hokejovej ligy je medzi Libercom a Karlovým Varom. V dobe točenia tohto videjka Karlové Vary vyhrávajú v sérii 1-0. V tomto zápase máme taktiež slovenských zástupcov. V Karlových Varoch pôsobí napríklad taký Lukošík, v Liberci Robol Antoši a výbornú formu má taktiež aj Servac Petrovský. Pamätám si Servaca Petrovského, ako mal 4 body v minulej sezóne, keď odohral 52 zápasov. Dostával tam ice time okolo tých 3-4 minút. Teraz už hráva v druhej formácii, no a tie body, zbiera body jak v Kauflande, no a hlavne v posledných 5 zápasoch získal okolo 9 bodov. Čiže slovenský hokejista Servac Petrovský má výbornú formu a tak si možno ladí aj formu na majstrovstvá sveta v hokeji. No ale my sa poďme vrhnúť, kto vyhrá našu hokejovú slovenskú ligu. Minulý rok to dokázal tým Košic, predminulý rok tým Nitry. Prvý štvrťfinálový zápas odštartoval Nitra s Michalovcami. V dobe točenia tohto videjka Nitra vyhráva v sérii 1-0. Som zvedavý, ako to dopadne. Nitra je obrovský favorit na postup. Bol tam iba kurz 1,10, tzv. Tutovka. No a v tom prvom zápase sa Nitra dosť trápila. Vyhrala až po predĺžení 4-3. Druhý štvrťfinálový zápas je medzi Žilina, Vlci, Žilina a HK Poprad. V dobe točenia tohto videjka už Žilina vyhráva v sérii 2-0. V tejto sérii si Žilina ide jasne po postup a tak si teda chce zahrať semifinále. Tretí štvrťfinálový zápas Slovenskej hokejovej ligy je medzi Slovanom Bratislava a Liptovským Mikulášom. V dobe točenia tohto videjka je v sérii 1-0. Slovan Bratislava nič iné nechce, iba postúpiť do semifinále. To sa im actually darí. Sledujem Tomáša Kráľoviča, ktorý boduje jak bodíky v Kauflande, no a taktiež získava bodíky jak v Kauflande slovenský reprezentant na olympijských hrách, a to takáč. No a posledný štvrťfinálový zápas našej slovenskej ligy je medzi HC Košice a Banská Bystrica. Tam je to actually vyrovnané 1-1. To som aj teda predpovedal a tak som radšej na nikoho nesadzal. Hoci kto môže postúpiť, či Banská Bystrica alebo HC Košice. Oba týmy sú mi sympatické. Na strane Banskej Bystrice je tam taký Roman Fajt, Oleksi Mikluka, Boris Žabka, Eugen Rabčan, ktorým fandím. No ale páči sa mi aj ten koncept Košic. Hrajú iba s čisto slovenským tímom, majú tam síce 2 Ukrajincov, ale sú to proste z košickej juniorky. No a ten koncept Košic sa mi veľmi páči, že hrajú iba s čisto slovenským kádrom. No a to sa celkom vypláca. Mne sa tam páči napríklad taký Repčík, Bučko a Rosandič. Rosandič ako obranca získava bodíky ako v Kauflande. Už má 42 bodov a to je iba obranca, čo si kokot. Čiže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudni sem dať like a odber. Vidíme sa aj pri ďalšom videjku Stav si s Ronskom. Čiže ja sa s vami lúčim a F9. Stádam ten tiketik v Inde. Môžeme tam vyhrať celkom pekné peniažky z 2,50 €, 17,50 €, no a z 2 eur 15 €. Čiže verme, že to teda v Inde Roncek zarobí money. F9, čus.